Posledný týždeň som vôbec netrénovala, dala som úplný kľud. Môžem podať horší výkon, hej, na tom polmaratóne. Som až extrémne veľa trénovala a nedávala som ten dôraz na tú regeneráciu dostatočnú. Mi to prišlo vždycky tak riadne veľa proste, že 17 km. Som mala tú odozvu skvelú, aj od okolia, že proste ich to baví pozerať. Dobré ránko, kamoši. Dneska vás vítam u ďalšieho YouTubeového videa. Dneska tu máme Q&A, ale troška to skombinujem aj s Day in the Life. Teraz som si prvýkrát spravila po dlhej dobe výchové cvičenia, ja som ich robila aj pravidelne, ale nejako som od nich upustila. Môžete počuť na hlase, že som taká zachrypnutá, tak mám takú nádchu vlastne už 3 týždne. Sa to nejako so mnou ťahá, prvý týždeň to bolo, že som mala nádchu, nejako som to vylíčila, druhý týždeň som zase mohla trénovať, teraz tretí týždeň zase sa mi to vrátilo. Posledný týždeň som vôbec netrénovala, dala som úplný kľud a stále proste som soplá a mám kašel. Necítim sa, že unavená alebo tak, viem normálne fungovať, ale nechcem proste ísť do tej záťaže a ešte zbytočne vystavovať to telo stresu, keď už je samé v strese. Uvidím, ako to bude... Uvidím, ako to bude tento týždeň. No a ideme na to. Dáme si tam 40 gramov horšík. Ešte troška, ešte. Tak. No, ceca. Nemám rada, keď sa mi to tu nasype. Si to robila s vodovodu klasicky, máme tam bordel, nevadí. Ale teraz tam dám mliečko, neviem, nejakých 100. A ešte môže byť. To sem dáme. Schválne mi napíšte do komentára, kto z vás miluje ousené kaše, pretože ja som úplný milovník ousených kaší, tak nech viem, kto je tu so mnou a kto ich miluje tiež. Tuto máme nový Women's Protein Double Chocolate. Inak je to extrémna bomba, pretože keď zoberiem jednu skúpu cca, dáme sem. Teraz pridáte troška vody. Celé to premiešate. Ešte viac vody. Miešate. Ešte trocha vody. Tak, tam z toho vznikne takéto dačo, chutí to ako nutella. Fakt reálne, bez srandy. A vlastne to sú čisté bielkoviny. Chápete? Tip pre vás. Kúpte si protein double chocolate. Dajte do toho vodu, dajte si to na kašu. Budete mať takúto perfektnú zálievku. What? Polevu. A verte mi, že už iné ani nebudete chcieť jesť. That's what she said. Teraz prichádza najlepšia časť. Čistá blaženosť. Teraz tam už dáme len banána. Ešte to zalejeme čakankovým sirupom. Troška škorice. No a máme ready. Perfektné raňajočky. A deň môže začať. Vlastne už začal, je skoro 9:30 a ja iba papám raňajky. No, God! No, God, please, no! No! Hello, Teuši. Pozeráš von? Už sa dá aj onej opalovať.
Ty si krásavec, môj malý. Konečne je inak pekne vonku. Som za to extrémne rada. Dúfam, že tak bude aj na pretek. Že to je uško. Chceš dať čo povedať do vlogu? Teo. Teo. Chceš dať čo povedať? Že čaute všetci. Sledujte Sofiu na YouTube. Mečik. Kamoši, troška zmena plánu. Idem do lekárne kúpiť Stoptusin, pretože nám došiel doma a potrebujem ho brať, pretože stále mám ten kašel hrozný, takže bežím do lekárne. Dneska inak, kamoši, mám prvý taký deň, čo nie je taký, že záber, viete, že sa musím učiť alebo musím niečo natáčať na Instagram alebo tak. Dneska je to troška menej, mám tam na pláne iba nejakú mobilitu, nejakú prechádzku a vlastne točiť toto video, takže nič také hrozné. Som už na prechádzke a tuto pekne som išla do prírody troška. A len sa s vami chcem podeliť o jednu takú myšlienku. Vlastne, ako som vám už povedala, tak proste teraz nemôžem trénovať, lebo som chorá. Není to niečo, že hrozné, extrémne, že som neviem fungovať alebo tak, ale proste viem, že keby na to tlačím a idem trénovať, tak si to len zhorším. Chcem sa s vami podeliť o tú myšlienku, že keď sa vám niečo takéto proste v živote stane, ja neviem, že pripravujete sa na nejaký zápas, na nejaký pretek, niečo dôležité v tom živote a stane sa vám toto, že ja neviem, ochoriete alebo príde nejaké zranenie, tak nerobte si z toho takú ťažkú hlavu. Viem, že je to náročné nerobiť si z toho ťažkú hlavu, ale proste nepremýšľajte nad tým. Lebo tým, že premýšľame extrémne a uvedomujeme si tie dôsledky, že možno môžem podať horší výkon, hej, na tom polmaratóne, tak tým si len privádzame tie negatívne emócie, negatívnu energiu. Takže nepremýšľajte nad tým, proste pre niečo sa to stalo. Možno som až extrémne veľa trénovala a nedávala som ten dôraz na tú regeneráciu dostatočnú, tak mi to telo chcelo ukázať, že proste troška spomal, hej. Pre niečo sa to proste deje, nepremýšľajte nad tým, berte to tak, ako to je. Proste nič s tým nenarobíte, len sa môžete snažiť o to, že čo najskôr sa z toho dostať, z tej choroby, z toho zranenia. Kamoši, nejako ma zmohla dnešná prechádzka. Tuto som si akurátne nahadzovala do počítača videá, čo som teraz natáčala, pretože nahodilo, že mám plné úložisko, takže som to musela rýchlo nahádzať tuto do počítača. Tuto som mala koláčik cuketový, čo mamka robila. Ten som ale nestihla natočiť, lebo som ho jedla. Takže mám to tu všetko nahádzané. Na úložisku mám celkom priestor, takže ideme na Q&A. No, máme tu teda to slúbené Q&A-ko. Ja som to musela nejako dať na počítač, tie otázky, aby som to mohla natáčať na telefón, pretože neviem robiť dve veci cez telefón. Ešte som sa to nenaučila. Ďakujem vám, že ste sa ma pýtali. Ja som vám teda dávala anketu na Instagram, kde ste sa ma mohli pýtať, čo vás zaujíma z prípravy, alebo z môjho klasického života, alebo zo stravy proste. Hoci, čo ste sa ma mohli spýtať. A teda poďme rovno na to. Na čo myslíš počas behania? Úprimne, ani neviem, na čo myslím počas behania. Je tam väčšinou taký myšunk všetkého možného, pretože ja chodím behávať aj z toho dôvodu, že si chcem vyfiltrovať hlavu troška, možno prísť na nejaké nové nápady na videá. Nie je to také, že by som vždycky myslela na niečo konkrétne, ale skôr si zvyknem zhodnotiť ten deň. Obzerám prírodu, hovorím si, že v akom krásnom kraji to žijem. Niekedy myslím aj na to, že bože, už sa mi nechce, že sa tak prehováram, viete, tak sa motivujem vnútorne, že ešte ten kilometr, že dáš. Keď som na začiatku prípravy behávala longrany, tak som väčšinou mala v hlave vždy tú myšlienku, že ešte ďalší kilometr, že ešte poď, to zvládneš, lebo mi to prišlo vždycky tak riadne veľa proste, že 17 kilometrov, to je ako extrémne veľa. V živote som toľko nebehala až na ten long run, takže som sa musela tak nejako vnútorne nastaviť na to, že to zvládnem, tak som väčšinou sa tak motivovala vnútorne.
Ako dlho sa venuješ futbalu? Futbalu sa venujem fakt, že úplne od malička. Vždycky hovorím takú historku, že máme takú fotku, ako som bola malá, to som len začínala chodiť, ešte ma museli držať za ruky a držal ma za ruky môj detko a ja som už vtedy proste kopala do tej lopty. Ak sa mi podarí, tak vám sem dám tú fotku, pretože to je úplne ikonická fotka z môjho detstva. Čakajte. Takže fakt od malička sa venujem futbalu, potom som začala hrávať vlastne za našu dedinu za prípravku s chalanmi, ale potom prišla taká možnosť, že prejsť na atletiku a robiť rýchlu chôdzu. Mala som vlastne, jeden čas som mala dva športy, že som hrala futbal aj atletiku a prišlo na to, že som sa mala rozhodnúť, že čo z toho si vybrať. Tak som si vybrala atletiku, vlastne chodila som na rýchlu chôdzu, to boli nejaké 2 roky, ale potom som naspäť nejako prišla k tomu futbalu, pretože sa okolí rozbiehal dievčenský teda futbalový tím, takže som sa tam pripojila. To som začala opäť hrať futbal asi v nejakom 7. ročníku a odvtedy vlastne zase späť hrám futbal, ale aj keď som mala tú prestávku od futbalu, tak na našej záhradke som si vždycky proste kopala, vždy som bola s loptou. Ako začať natáčať na Instagram? Ako začať natáčať? Proste začni. Vyber si nejakú oblasť, čo ťa baví. Ja neviem, mňa napríklad baví výživa, baví ma variť, hej, tak som začala robiť recepty na Instagram. Si športovec, ale nestíhaš raňajkovať, tak tieto bločky z panvice ťa zaručene zachránia. Proste vyber si nejakú oblasť, ktorá teba baví, ktorá teba zaujíma, alebo len proste dokumentuj svoj život, natáčaj nejaké day in the life. Neboj sa toho, že na začiatku tie videá nebudú úplne perfektné, ani moje videá nie sú úplne perfektné a to už natáčam skoro rok. Tým, že to budeš len stále skúšať a stále sa v tom zdokonalovať, tak sa aj tie tvoje videá časom zlepšia. Takže toho sa vôbec neboj. Neboj sa ani toho, že na začiatku nebudeš mať veľa sledovateľov. Ja som mala, po pol roku som sa dostala na 1000, čiže pol roka to nebolo, že nič. Ale proste musí ťa to baviť. Aby si pri tom vytrvala, tak musíš nájsť niečo, čo ťa baví a to dokumentuj. Takže to je asi taká moja rada. Videla som, že si prestúpila Ako sa darí. Áno, prestúpila som do nového futbalového klubu, o tom som rozprávala aj v minulom YouTubeovom videu, takže to si kľudne pozrite, ak ste ho nevideli ešte. Kamoši, dobré ránko. Dneska vás vítam pri ďalšom YouTubeovom videu. Dneska tu máme deň v mojom živote. Teraz sme mali prvú výhru po asi 4 prehrách. Tak nejako. A je to tam skvelé, veľmi dobre sa tam cíti, máme úžasnú trénerku. A tu pozdravujem, ja som tam veľmi spokojná. Teraz som naposledy strelila aj 2 góly, takže som prelomila to nešťastie, čo som mala, že som proste nevedela dať ten gól. Nedala som vlastne gól asi rok a pol a teraz sa to konečne zlomilo. A verím, že teraz tie posledné zápasy, čo nás čakajú, tak vyhráme. Ako to funguje v novom klube? Máme tréningy 2-krát do týždňa, vlastne ja tam musím dochádzať asi 3/4 hodinku, tak nejako, takže vždycky o hodinu skôr, než začína tréning, musím odchádzať z domu. Takže to je také náročnejšie, ale mám skvelých rodičov, skvelú mamku, skvelého tatka, ktorí ma vedia zaviesť, za to im aj veľmi ďakujem. Tí mi robia taký taxík. Potom máme tréning 1,5 hodiny, 2-krát do mesiaca. Máme taký silový tréning s kondičným trénerom, kde sa zameriavame hlavne na silu, na výbušnosť, na rýchlosť. Tréningy väčšinou prebiehajú tak, že máme tam kondičný rebrík, na ňom sa zameriavame hlavne na rýchlosť nôh, footworking a potom riešime rôzne situácie a na konci si vždycky zahráme. Čo to prinieslo prvý sledujúci? Asi, že čo mi priniesli prvý sledujúci? Tak priniesli mi hlavne motiváciu prvý sledujúci, že má to zmysel pokračovať ďalej. To, že som mala tú odozvu skvelú aj od okolia, že proste ich to baví pozerať, že je to super, čo robím. Určite motivácia extrémna. Pamätám si doteraz, nesúvisí to so sledujúcimi, ale so zhliadnutiami. Tak si pamätám, aká som bola šťastná, keď som mala prvých 1000 zhliadnutí na videu. Fakt som písala, to si pamätám, som písala mamke, že mami, mám prvých 1000 zhliadnutí. Som bola riadne šťastná a teraz mi to príde už ako taká klasika. A pritom, ako je to riadne veľa, si predstavte 1000 ľudí, hej, v jednej miestnosti, veď to je úžasné číslo. Takže určite prví sledujúci mi priniesli motiváciu a chuť robiť to ďalej. Čo by si poradila niekomu na začiatku na sociálnych sieť? No, to už som spomínala pri tej otázke, že ako začať natáčať na sociálne siete. Ale za mňa musíš začať vybrať si nejakú oblasť, čo ťa zaujíma, čo ťa baví. Mňa napríklad baví tá výživa, baví ma šport, takže to celé dokumentujem okolo toho, natáčam recepty, pretože ma baví výživa, hlavne pre športovcov, takže natáčam recepty pre športovcov. Baví ma behať, baví ma natáčať, ja neviem, svoj život, takže
to dokumentujem. Poradila by som napríklad to, že nemusíš hneď kúpiť si nejakú kameru extrémne perfektnú. Ja všetko, čo točím, tak natáčam na svoj telefón. Striham to v appke Edits, čo je Instagramová apka za mňa. Není to nič extrémne úžasná apka s neviem akými funkciami, ale na začiatok aj pre mňa mi to úplne stačí. Viem si tam dať hudbu, viem si to zostrihať, viem si tam dať titulky a potom to len zdokonalovať. Pozerať si vždycky, že čo sa najlepšie uplatnilo, aký typ videí sa najlepšie uplatnilo, aký hook sa najlepšie uplatnil, pretože prvých 3 až 5 sekúnd tak musíme zaujať samozrejme to publikum, pretože inak by scrollli ďalej, takže určite študovať to, že aký typ hooku máš použiť. To len sleduj prosím nejakých tvorcov na Instagrame a môžeš to uplatniť do svojho videa. Takže tak aby sme si to zhrnuli, musíš najprv začať, nájsť si nejakú oblasť, čo ťa baví. O tej si natáčať nepotrebuješ žiadnu extra techniku, stačí ti tvoj telefón a nejaká dobrá strihacia apka. A samozrejme na to, aby tvoje videá boli videné, aby ich ľudia pozerali, tak potrebuješ mať nejaký dobrý hook, takže na to sa určite zamerať. Čo ti pri príprave na polmaratón najviac sťažilo tvoju snahu a čo ti najviac pomohlo? Najviac asi teraz tieto posledné dni mi sťažila prípravu táto choroba. Celý týždeň som proste nemohla trénovať, nemohla som nič, dosť ma to štve, pretože mám 2 týždne do polmaratónu a proste nemôžem trénovať. Chápete to? Kondička mi klesá. V polovici prípravy som mala aj takú krízu, o tej som spomínala. Som mala také vyhorenie, hlavne vo futbale. A hlavne potom mi teda pomohlo to, že som zmenila ten klub. To boli také ťažké momenty. Proste sa mi nechcelo ísť na tréning. Plakala som pred tréningom, to bolo také náročnejšie, ale snažila som sa zlepšiť aj tou stravou, pretože nemala som vôbec energiu, unavená som bola, náladová som bola. Ja mám vlastne problémy aj s hormónmi trocha, takže to ma ovplyvňuje. Čo mi najviac pomohlo? Najviac mi pomohlo asi tá podpora od rodičov, že ma podporili v tom, že môžem ísť na ten polmaratón, podpora od Segry, od okolia. Aj to napríklad ten obdiv, že ja som povedala v škole, že idem si zabehať 5 km, ani že čože Sofia, že to by som v živote nedala. Neviem, ako to mám nazvať, ale že proste viem, že robím niečo, čo väčšina ľudí nerobí a že sa zlepšujem. Asi to, že sa zlepšujem, to mi najviac pomáha. Napríklad na začiatku by som nikdy v živote nepovedala, že odbehnem 17 km. A ja som ich odbehla a ja som bola extrémne šťastná. Že tým, že sa posúvam ďalej a ďalej, vidím to na sebe, že sa posúvam a to ma ženie dopredu. Pomáha mi to, že vidím ten posun. Vidím to, že sa zlepšujem, že sa mi zlepšuje kondička, že viacej vládzem, odbehnem viac. V koľkých rokoch si začala užívať proteín a ako ťa to napadlo? Neviem presne v koľkých rokoch, ale pamätám si, že moja sestra, keď začala cvičiť, tak si kúpila ten prvý proteín a som ho vyskúšala, dosť mi to chutilo, takže asi vtedy som to začala. Bielkoviny sú základná stavebná jednotka našich svalov. Určite aj preto a hlavne dobre to chutí, hej. Viete si tým osladiť. Napríklad ovsené kaše, ktoré ja milujem, viete si to dať do brownies a podobne. Najväčší vzor pre teba. Úprimne, ja to nemám tak, že by som mala jeden konkrétny vzor. Ja mám viacero ľudí, na ktorých sa mi niečo proste páči, že čo by som chcela ako aplikovať na seba a že sú pre mňa takou inšpiráciou. Na tomto Instagrame napríklad Adam Janko, čo ste si mohli všimnúť, že som bola u neho aj na webinári, má svoju agentúru, hej, na marketingovú a má taký dobrý pohľad na život, aspoň teda z toho, čo nám rozprával na webinári. Potom určite z tej stránky výživy, tak Honza Tobiška, toho už som spomínala veľakrát, že sa vlastne zaoberá výživou pre športovcov. A potom takí menší tvorcovia možno, ak to nazvem, že zdieľajú taký ten športový lifestyle. Myslím, že sa volá Jonáš Komúrka, za mňa má super obsah. Potom Artem Fedunových sa volá. Teraz vlastne odbehol triatlon, tak ja ho sledujem a za mňa tiež má super videá, proste, že je reálny. Takže nemám, že jeden konkrétny vzor, skôr sledujem viacero tvorcov a snažím sa si z nich niečo zobrať. Ale samozrejme napríklad aj moja rodina, moji kamaráti sú pre mňa vzorom. Každý z nich má niečo, čo sa mi na ňom páči a čo by som chcela aplikovať aj do svojho života. Nemám žiadnu otázku, ale veľmi ťa obdivujem a držím ti palce, nech sa ti v živote darí. Ďakujem veľmi pekne, takéto priania si vždycky vážim. Presne to je ten dôvod, prečo to robím aj naďalej. Naozaj to ma vždy tak zahraje pri srdiečku. Mám rada tvoje tipy na rôzne snacky a raňajky. Aj ja, ak ste ešte neskúšali, tak vyskúšajte. Vedela by si dať nejaké tipy aj na rýchlu večeru? Určite áno. Ak chcete aj nejaké rýchle večere, tak napíšte do komentu, ak je vás viacej, čo by ste chceli mať takýto typ receptov na mojom profile. Jeden už som dávala na vajíčkový sendvič, takže kto ste nevideli, kto ste si nevyskúšali, tak to bežte napraviť na profile sofia.jakosova na Instagrame. Nájdete celý recept, takže tam už je nejaký typ na rýchlu večeru a samozrejme, ak je o to záujem, tak môžem spraviť viacero takýchto videí. Od koľkých rokov sa venuješ celkovo športu? Celkovo športu fakt, že
od malička. Už ako 3-ročná som sa učila lyžovať. Tátko ma učil lyžovať. Potom, hneď ako som začala chodiť, tak som začala proste kopať do lopty. Naša rodina celkovo je taká športovo založená, hlavne teda z ocinovej strany. Tým, že sa s maminou dali dokopy, tak aj mamina začala viacej športovať. Tým pádom nás obidva moji rodičia aj so sestrou viedli k tomu športu už od malička. Teraz, keď už sme so sestrou aj väčšie, tak chodíme veľa na turistiky. Boli sme minulý rok, cez leto sme boli na chate pod Rysmi, čo bola posledná chata, čo bola do takej našej zbierky. V Tatrách sme už boli asi na každej chate. Boli sme aj na Terio chate, tam sme aj prespávali, na Zbojníčke a hlavne tento beh, no ten zabehol polmaratóny, maratón zabehol, sestra tiež polmaratóny, mamka tá sa zúčastnila DM ženského behu, takže od malička je to nejako tak vo mne, že som k tomu športu vedená. Neplánuješ odísť z klubu za niečím lepším. Vynikáš, ale ak kolektív a všetko je super, tak rozumiem. Ďakujem za kompliment, že vynikám. Ja z toho niekedy nemám taký pocit. Ja som hrozne sebakritický a taký človek, že som na seba dosť prísna. Aktuálne ja som zmenila klub počas zimnej prestávky, ako som spomínala, a som tam spokojná, takže neplánujem odísť niekde inde. Ja to vlastne musím kombinovať aj so školou, pretože pre mňa je aj škola dôležitá, aby som sa dostala na výšku, takže vždycky ten klub proste musím vyberať tak, aby som stihala to so školou, natáčaním. Teraz do toho bol aj ten polmaratón. Samozrejme, keby príde nejaká dobrá ponuka alebo tak o tom samozrejme porozmýšľam, ale zatiaľ neplánujem. Posledná otázka. Aha, to nie je otázka. Poďme si zabehať niekedy. Rozmýšľam nad myšlienkou, že by sme niekedy mohli spraviť nejaký spoločný run cez leto. Ak o to máte záujem, tak určite napíšte dole do komentára a niečo pripravíme. OK, that's it. To bolo nejaké Q&A-ko. Toto boli vlastne otázky z Instagramu, ktoré ste sa vy mňa chceli opýtať. Dúfam, že som každému zodpovedala, že ste dostali svoju odpoveď. Ak nie, tak ako vždycky vravím, odkazujem sa na komentáre. Ak máte nejaké dotazy, nejaké otázky, tak všetko píšte dole do komentárov. Ja vám rada odpoviem. A idem si teraz spraviť nejakú mobilitu, idem si to nahádzať do počítača, chcem si to teraz aj zostriať. Majte sa pekne a čaute.